Asignácia 2% daní. Od roku 2026 za zdaňovacie obdobie 2025 môžu fyzické osoby darovať 2% zo zaplatenej dane rodičom, ktorí sú poberateľmi starobného dôchodku. Tento príspevok nahradil pôvodný rodičovský dôchodok a podáva sa cez daňové priznanie do 31. marca 2026, pričom popri rodičoch možno darovať 2 až 3% aj neziskovej organizácii. Vyhlásenie k 2% dane je pre rok 2025 upravené, a to v novom jednotnom tlačive. V tomto roku budete môcť venovať 2% nasledovne. Poprvé, 2 alebo 3% nadáciám, občianskym združeniam a podobne. Tu sa nič oproti minulému roku nemenilo. Po druhé, 2% jednému rodičovi. Po tretie, 2% druhému rodičovi. Dokopy teda spolu 6%, prípadne 7% daní. Rozhodujúci je stav k 31. decembru 2025. To znamená, že ak rodič, ktorému budete chcieť venovať 2% daní, nie je ešte k 31. decembru 2025 starobný dôchodca, nie je možné ho do vyhlásenia dane uviesť. Ak bude rodičovi priznaný starobný dôchodok v priebehu roka 2026, 2% vašich daní mu budete môcť darovať až o rok neskôr. V prípade, že máte len jedného rodiča, nemôžete mu darovať 4% daní, ale len 2%, teda každý sa posudzuje samostatne. Je len na daňovníkovi, či sa rozhodne za rok 2025 venovať 2 plus 2 plus 2% dane, alebo nie. Lehota na venovanie 2% daní sa oproti minulému roku nemenila. Je do 30. apríla 2026. 2%, ktoré venujete svojim rodičom, uvádzate síce na tlačivé vyhlásenia, ktoré zverejnila finančná správa, ale vyplácať vyčíslenú sumu bude sociálna poisťovňa, a to v lehote najneskôr do konca augusta 2026 priamo na účet rodičom, rovnako tak, ako aj vypláca dôchodok rodičom.